tóny známej melódie v podaní Petra Kovárika a Kamila Veselského otvorili v stredu 20. júla vernisáž výstavy Olgy Bartošíkovej nazvanej Obrazy v danom čase, ktorú pripravilo mesto Holíč. Ide už o piatu individuálnu výstavu tejto významnej akademickej maliarky v jej rodnom meste. Táto výstava je však o to špeciálnejšia, pretože sa koná pri príležitosti vzácneho životného jubilea autorky. V programe, ktorý moderátorsky sprevádzala vedúca oddelenia kultúry a športu Hana Trúbová-Galková, sa prihovorili všetkým hosťom a návštevníkom aj primátor Zdenko Čambal a kurátor výstavy Bohumír Bachratý. Ten ako blízky priateľ Olgy Bartošíkovej spomenul celú jej bohatú umeleckú kariéru od začiatkov až po súčasnosť. Vnímam ju aj s úctou a s hodnotením, že je to naozaj kvalitná malba a kresba moderného realizmu, ktorý patril do 20. storočia i do našej doby, že je to dielo maliarky, ktorá ovláda figurálnu kompozíciu, krajinu, zátišie, že v jej tvorbe sú aj určité abstraktné, nefiguratívne, symbolické obrazy, že je to tvorba, ktorá plyne tým časom jej doby a dobou tohto času, že je to dielo sústredené, koncentrované, trošku aj izolované v jej tiche a samote, najmä po smrti jej manžela, kedy ostáva v tichu a pokoji svojho bratislavského ateliéru, ale nehľadá lacné efekty, vždy hľadá cestu k spomienkám, k túžbám, víziám, tej meditácii, ktorá patrí nielen do výtvarného umenia, ale aj do literatúry a do ľudských životov a do ľudských osudov. Olga Bartošíková je čestnou občiankou mesta Holíč, kde sa narodila v roku 1922. Po štúdiách na gymnáziu v Skalici a Akadémii výtvarných umení v Prahe sa v roku 1957 presťahovala do Bratislavy, kde žije až dodnes. Je členkou Slovenskej výtvarnej únie a spoluzakladateľkou spoločnosti voľných výtvarných umelcov. Celoživotne sa venuje maľbe, ale aj kresbe a realizácii výtvarných diel v architektúre. Dominujú najmä portréty, autoportréty, figurálne kompozície, zátišia s kvetmi a ovocím, krajina, príroda a spomienky na rodný Holíč. Na tejto výstave je prezentovaná aktuálna tvorba z majetku autorky, ako aj diela zo súkromnej zbierky a zbierok Mestského múzea a galérie v Holíči. Ja hovorím, že ona je vlastne kultúrne dedičstvo. V istom zmysle, jednak svojou tvorbou, jednak tým, čo vlastne ako pamätá a celou tou, povedala by som, prítomnosťou v slovenskom umení a najmä osudom takého solitéra. Maliara, ktorý, i keď sa samozrejme spomína na prelome 50. a 60. rokov skupina 4, ale odtedy bola sama zavretá v ateliéri celý život a malovala stovky obrazov, čo im neublížilo tá kvantita na kvalite a to vidno vlastne aj na tejto výstave. Takže predovšetkým ju obdivujem ako umelkyňu, ako matka je zložitá osoba. Spolu s otvorením výstavy je spojený aj predaj nulovej eurobankovky s portrétom Olgy Bartošíkovej. Zväčšený formát bankovky na vernisáži slávnostne centami pokrstila autorka spoločne s primátorom. Takže pani Olga, poprosím, aby ste tými centikmi posýpali túto bankovku. Posýpte to trošku, aj keď popadajú centiky, nevadí. Takto pokrstíme bankovku. Ja myslím, že je popularita už je teraz vysoká, pretože táto unikátna zberateľská edícia obsahuje 5000 kusov bankoviek. Zakúpiť si ju môžete každý deň v turisticko-informačnom centre na Zámodskej ulici v čase od 10. do 18. hodiny. Po skončení programu prijala pani Olga pozdravy a darčeky od množstva gratulantov. Jej obdivuhodný požehnaný vek dokazuje, že je to naozaj len číslo. V jej prípade veľmi výnimočné. Rovnako aj celá expozícia,
ktorá má byť dôstojnou pripomienkou na významnú osobnosť slovenského výtvarného umenia, ako spomínaná umelkyňa určite je. Čo by ste zaželali pani Bartošíkovej do ďalších rokov? Pre všetkým teda to zdravie. Zdravie je ten čas aj priestor, ktorý má v tom bratislavskom malom ateliéri, kde bola chránená, aj keď krehkými plátnami svojich obrazov, ale bol to jej svet, do ktorého si ona pustila len to, čo chcela, tie svoje spomienky, aj tie svoje túžby a nádeje, že tento svet raz bude nielen rozumnejší a možná krajší, ale aj ľudský zodpovednejší. Tak jej chcem zaželať veľa zdravých dní. Ja som jej hovoril, že nech už niektoré tie záhradné práce a podobné vynecháva a vďaka tomu, jak si poranila rameno, už jej robí problém teraz chytiť ten štetec a malovať. Ale myslím si, že za ten svoj dlhý život a hlavne maximálne bohato tvorivý urobila a namalovala tých diel toľko, že už malovať nepotrebuje a tie diela budú vždy ozdobou každej jednej galérie a samozrejme každej jednej výstavy. Ja by som predovšetkým chcela poďakovať zácným pánom tohto mesta, drahému pánovi primátorovi, za to, že usporiadal mne výstavu v tomto jedinečnom, na Slovensku jedinečnom priestore. Ja vám veľce ďakujem za to všetko. Asi len toľko, aby ju netrápili neduhy, ktoré sú spojené s takým vysokým vekom a aby si užila ešte nejakej radosti. Myslím si, že práve táto výstava a obdiv toľkých ľudí, pritom musím povedať, že ona veľmi pochybuje stále o kvalite svojich obrazov a o svojom diele, ale práve takáto výstava je pre ňu veľkou sprúhou a radosťou. Takže aby ešte mala naďalej radosť z toho, čo jej doteraz radosť zrobilo, a to je jej tvorba. Aj my v mene Československej regionálnej televízie želáme jubilujúcej autorke najmä pevné zdravie, šťastie a príjemné chvíle v kruhu jej najbližších. Na záver dodáme, že výstava Obrazy v danom čase je pre návštevníkov otvorená až do 14. augusta denne od 10. do 18. hodiny vo výstavných priestoroch Holíckeho zámku.